vlastne všetky zuby, implantáty, výmena všetkých zubov, v narkóze mi to robili. Super, ako keby boli moje zuby. Ja odporúčam, kade chodím. Sú ľudia, čo hovoria, že je to drahé, ale není to vôbec drahé, pretože čo sa rozprávam a postupne si dávajú robiť, ono keď si to porátajú, tak ich to vyjde toľko isto, alebo ešte aj viac a trvá im to 2-3 roky. Ja som mala všetky zuby urobené za 2 týždne. Jeden týždeň vrch, druhý týždeň spodok, kompletne zuby a nebola som ani deň bez zubov. Mne o to išlo, pre mňa to bolo. Bezbolesne a okamžite odísť so zubami. Tu som si ja vyberala schvál, ja som nechcela úplne bielu, ja chcela som, aby to bolo prirodzené, aby mi to nebolo hneď pri prvom stretnutí, pri prvom pohľade, aby to nebolo viditeľné, že sú vlastne umelé. Chcela som, aby pôsobili úplne prirodzene, takže nemám úplne bielu, snehobielu farbu, ale je to zámerne, ja som si to tak vybrala. Po roku a prvýkrát som prišla na kontrolu, na snímok, teda či je všetko v poriadku a super, všetko v poriadku.